je to naozaj to tak. To je situácia, kedy nie je vhodné byť až taký inteligentný. Jan Cipár sa volá, tento mladý muž, ktorý sedí vedľa mňa. Je to 20-násobný majster Slovenska v šerbe. Čože? 11. na majstrovstvách sveta. A momentálne tréner toho moderného šermu. My sme tam prizvukovali teda aj moderného. Aký ešte môže byť? Historický šerm vieme. Ten každý ostatný sa volá moderný šerm. Historické viac menej divadlo. To je pre ako taký zážitok. A moderný šerm je športová disciplína, kde je cieľom vyhrať a nie niečo predviesť. Je to náročný šport? Veľmi náročný. Je to nebezpečný šport? Je to veľmi bezpečný šport. Patrí medzi najbezpečnejšie športy ale sveta. Ale práve preto, lebo ste chránení aj na tele, aj na... Ale ak by to tak nebolo, tak... To by bolo horšie, ale keďže sme chránení, tak je to jeden z najbezpečnejších športov, aké poznáme. Je to olympijský šport, jeden z najstarších olympijských športov. Vy ste boli na olympiáde? Nebol som na olympiáde, žiaľ. Ako je to možné? Prečo? Asi som mal málo šťastia alebo málo tréningu. A prečo už nie ste aktívni, Šermia? Mám veľa práce a veľa školy na to, aby som stíhal športovať a je ťažko športovať na Slovensku profesionálne. Vy trénujete juniorov pravdepodobne? Alebo aj senior? Juniori sú v šerme už starší, 17-roční. A takže malé deti? Malé deti skôr. A máte čo nejakého zverenca? Mám... Lebo my by sme to chceli vidieť. Ako áno, to mám to aj zverenca so sebou. Môjho najúspešnejšieho zverenca. Super, tak teda ho zavolajme. Ako sa volá? Adamko. Adamko, poď Adamko, prosím ťa k nám. Začneme od Adama. Mažo! Na šupu. 1-0. Ale Jano sa vôbec nebráni. To sú asi tie tréningové výpady, nie, Janko? Krása. Je tu viac odborníkov. Dobre. Ale mohli by byť robiť aj včelárstvo, keby mali voľno, nie? Adamko, poď prosím ťa. Čo to bolo? Ty si ho dal úplne k zemi celkom. No, tak. Poď, ty máš, Adam, za sebou aké úspechy už? No, tak tretie miesto na majstrovstvá Slovenska. Po prvom ešte len túžiš, dobre, ty už si pripravený. Ale to príde. Som. Adam, môžem tú masku trošku pozrieť? Jasne. Dík. To je včelárska, si milíš, to je iné. No, potom prvé miesto na turnaji HŠT a tretie miesto na Bokesov Memorial. A teraz sme videli čo, lebo Janko je tvoj tréner, tréneri sú v čiernom, teda dobre som to tak pochopil, dokonca som to aj videl už niekde. A teraz si mal nejaké tréningové výpady, alebo no, táto akcia dobrý? Bola vlastne, že odraz, bod do ruky, výhyb a flash alebo výpad. A teraz, keby sme chceli vidieť aj nejaký taký, akože naozaj, že súboj, ako by to vyzeralo, že nedávaš sa len tak. To nerobí tréner nikdy so svojím zverencom, tréner iba precvičuje so svojím zverencom, ako poraziť tých ostatných súperov. Oni spolu naozaj nebojujú, oni spolu iba trénujú a precvičujú si akcie. Je Adam talentovaný chalan? Veľmi talentovaný. Čo z neho raz bude? Ale nemôžem to povedať nahlas, lebo náhodou zaspí na vavrínoch, takže Adamko si to nepočul. Ak som sa vás pýtal, Janko, na olympiádu, neboli ste tak v tomto prípade, sa môžem? Mám nádej. Super, ale Adam, nepočul si, hej? Toto bol Janko, tvoj tréner, ktorý trénuje takýchto nádejných šarmiarov.